Mnohí, ktorí pozorujú oblohu, sa držia starej známej vety. Hviezdy neklamú. Sami vedia, či to platí. No aby sme o tom niečo vedeli, musíme hviezdy najskôr vidieť. Mnohé technológie dnes v tomto smere napomáhajú, a to nie len profesionálom. Príkladom môže byť malé mobilné zariadenie, ktoré má v sebe teleskop. Vďaka nemu si tak takmer kdekoľvek môžete priblížiť sledovaný objekt, a to nie len na oblohe. Rozhodne zaujímavá pomôcka, aj pokiaľ ide o čoraz obľúbenejšiu astrofotografiu. Prenosný teleskop Tiniscope Dwarf 2 umožní používateľom pozorovať hviezdy alebo iné vzdialené objekty prostredníctvom Wi-Fi alebo Bluetooth prepojenia so smartfónom. Vďaka kompaktným rozmerom a nízkej váhe len 1,4 kg sa pritom dá ľahko prenášať z miesta na miesto. Je vybavený periskopickou sústavou ďalekohľadu spolu s dvojicou obrazových snímačov. Prvý z nich má rozlíšenie 2 megapixely a je spárovaný so širokouhlým objektívom pre zachytávanie fotografií a videí, ako v prípade bežného fotoaparátu. Druhý snímač s rozlíšením 8 megapixelov je spárovaný s teleobjektívom a používateľom umožní pozorovať priblížené objekty z väčšej diaľky. Medzi ďalšie funkcie patrí automatické zaostrovanie, automatické sledovanie objektov či vstavaný infračervený a solárny filter. Zariadenie Nikkor UT5 má za cieľ nahradiť čelovú lampu pre športovcov počas nočných fyzických aktivít. Toto LED osvetlenie si však môže používateľ jednoducho namontovať na pribalený zipsový bedrový pás. Dva LED svetelné moduly potom osvetľujú terén do vzdialenosti až 27 metrov pred používateľom, a to s maximálnou intenzitou jasu až 400 lúmenov. Používateľ môže svetlo aktivovať jednoduchým stlačením tlačidla, pričom pri jeho dlhšom podržaní môže prepínať medzi konštantným svietením a blikaním. Zariadenie poskytuje svetelné lúče v prirodzenom dennom svetle s teplotou 4000 kelvinov. Pri plnom jase 400 lúmenov vydrží svietiť 5,5 hodiny na jedno nabitie batérie. V prípade polovičného jasu je to až 13 hodín na jedno nabitie batérie.